No, Steli, dobré ránko. Dobré ránko. Vyspinkala si sa, áno, do ružova. Hej, no, to bol nepík krásny. Taký, ako má byť. No. Ukáž sa, kam ty utekáš? Kam ty utekáš? No. Juj! Do ružova vyspinkané babatko. To je čo? To je čo? Ešte mi dá čo povedz. Steli. No, budeme si dneska riekanky hovoriť. Riekanky nové, čo nám babina poslala. No. Áno. Áno, Veru. Hej.